vynikajúci čas na tieto podmienky, to vyzerá ako keby šli s krátkou. Čili sa mi všetky rýchlosky, boli trošku rozbité, ale povozili sme sa, sme v cieli, sme radi. Auto poslúchalo? Poslúchalo, trošku aj neposlúchalo, opravili sme a došli sme. Ste spokojní so svojím výsledkom? Uvidíme, ešte nevieme oficiálne výsledky, ale tak snaď to bude dobre. Gratulujeme.